Priatelia, musím sa s vami podeliť o takú skúsenosť z profesie farmára. Chováme niekoľko živočíšnych druhov u nás na farme. Medzi dva také patria napríklad kačky, kačice a husy. A stala sa mi taká, neviem, úsmevná príhoda. Objednali si u mňa kačice. Neuveríte, poslal som také malé videjko, že aha, máme, zarezal som teraz zo pár káčerov, takto vyzerajú. Dotyčný a dotyčná, lebo boli dvaja, mi odpísali, ale že oni chcú kačice. Tak som sa aj spýtal, že aký je rozdiel medzi kačicou a káčerom. Nevedeli. Rovnako pri husiach. Objednali si hus, povedal som, mám ešte gunárov zo pár, krásne veľkí sú. Oni nevedia, že čo to je gunár. Oni chcú husy. Tak ja neviem, že kto nechodil do školy, chýbal na prírodovede, na prírodopise. Ale ja ako farmár sa stretávam aj s takýmito udalosťami, lebo to už je udalosť. Keď ten človek nevie rozdiel medzi kačkou a káčerom. Nevie. Ale on chce kačku. Lebo všade v reštaurácii on je kačku. Dobre. Tak spotrebiteľom, opravujem sa, veľa šťastia. Je to pravda naozaj. Naozaj sme už takíto. Ahojte.